Ja by ju čapil aj rozľubáva Janči. Od nás pa. Potom nedajte variť to, potom bude neskôršie. Mali. Jaro ide do kotla, čo? No však daj to žena, oni to umiejú. No. My z tohoto, ja som mal ešte kúzek z bolky. A ja som to pozeral. Robili chuť. No, kde ti chytíme? A my to reku za... Ešte nikde. Zrazíme. Tak povedali mu to, povedali. Toto je čas najlepší na doviezť. Práve ráno hlásim na Nitriansku. Na ulici Merkuvalići bola do njeđe, a postrojili sprintova. Prasa tak trafili, že ušlo. Nie, poval prepal sa. Vyskazal také 100 kg, to boli fršlingy. Toľko buchotu a potom to trebalo druhý raz streliť. Do klobás a potom na klobásy ma volať do Iba aj to je Juri, Imro. Iba Juri tam. Tak sa tam ženy? A to ženy mali vypadať stále. Nie, dále, no to je víno. Tak za to, že iba aj to Juri, ty. Neboj sa, ona hľadá aj. Dosť ľudí na víno. Ja nie. Tieto, nie, tak. Tie, čo sa ťažšie stiahujú. Toto nie. Mi dvierka neotvorí, Linka nenále. A Jaro, ja to budem robiť. Daj im to, Jaro. Spraví, a ty to potom. Už to mám. Čisté aj slabý. Nepotrebuje tak čo? Takého ešte žije môže byť mať. Tono. Varené. Ja som smedný, ale nie im také. Jardo, Prosím. máte zlabený do kotla. Kde? Dobrá je, Janko. Dobrá. Tie tekle voliaké stoličky. Cibulový. Pridá sa paprika, mäso, kosti, kto ako komu vystáva. No a potom všetky korenia, pokiaľ sa není korenia v kapuste. My máme kúpenú kapustu
tak tam sa musí dať bobkový list, rastca, čierne korenie a sol samozrejme. Ale keď je domáca kapusta, čo sa zakladá doma, tak tam už je všetko, tak tam sa už dá potom len kapusta. Teraz som dala tam trochu vody, aby sa to začalo variť a keď bude uvarené mäso, tak sa predsedí sem ešte obar. Obar, aby teda bola taká obarová. Dá sa kapusta ešte do toho mäsa a ja na konci kapustu zasmažam. Lebo keď sa nezasmaží, je riedka. No. A vtedy je taká sytejšia. No. A to je všetko. Aspoň môžem ho nenabrúsiť. Obrezuješ? Nie, to však to chystám. Ja tie. Nie, mleta. Mletu chcem. Mleta tu není. Mleta je. Kam? Tá pečenka. Potom sa dáva tá pečenka, nakoniec sú tie mozočky. Ale veľbásko je to dobré. Podusí. Napchalo zase mäso, hurvočka, črevo sa natiahlo sem samozrejme. Oprelo sa to oblúko. Nesmie mať vypité ten, čo to robí, lebo by to bolo pretisko. Oprel sa, tlačil, do lavora sa, otáčalo. A tento systém to bolo. To bola taká mechanizácia. Bola kedy. No, Ibro, nájdeme koniec. Kúkni. Kúkni si. Kúkni si. Održí. Odstup 2 metra všetci. Čo, chcete krájať? Aj to s týmto nepôjde. Prečo? Ja mám prehromady po brucine. Máte? Aj. Poprosím vás. Však nech sa zahrejem, no. Keď sú tie sáčky. Ale tady to dá, že lepšie horí. Posa, mora, nie dali mi